Tisícky motorkárov zo Slovenska aj zahraničia sa tento víkend stretli na najväčšom zraze na Zemplínskej Šírave. Na bezpečnosť na cestách dohliada množstvo policajtov. Účastníci sa nevyhnú kontrolám, ktoré sú zamerané na dodržiavanie stanovených predpisov. Zemplínske cesty sú v týchto dňoch plné dvojkolesových strojov. Dôvodom je motorkársky zraz, ktorý sa tradične koná na Zemplínskej Šírave. V teréne je preto viac policajtov ako obvykle. Počas kontrol sa zamerajú okrem iného aj na požívanie alkoholu vodičov pred a počas jazdy, na dodržiavanie rýchlosti vozidiel, na spôsob jazdy, ako aj na telefonovanie za volantom. Aj keď sú policajné hliadky na každom kroku, predsa len sa nájde pár previnilcov, ktorí si sadnú za volant potúžený alkoholom. Príkladom je aj 16-ročný mladík, ktorý si motozraz ešte ani nestihol užiť a už skončil v cele. Policajti odhalili 16-ročného Popradčana, ktorý viedol skúter. Policajti mu namerali v dýchu vyše 1 promile. Vieme, že aj ten zbytkový alkohol je veľká potvora, takže aj na toto máme vlastne pripravené dregery. 0. Chvála Bohu. Bolo včera niečo? Tak som ešte fúkal teraz pri istotu. Dobre, ale neviete nikdy, ne? Keď takto pije, nech pije a nesadá za volant a ešte nie za motorku. Nebezpečná zbraň, keď ju riadí takýto človek, ktorý je pod vplyvom alkoholu. Po zemplínskych cestách sa teraz pohybuje približne 4000 motorkárov a to sa žiaľ neobyšlo bez nehody. Jeden z nich nedodržal bezpečnú vzdialenosť a v obci Horovce narazil do auta, ktoré išlo pred ním. Vodič motocykla utrpel ľahké zranenie. So zlomenou rukou skončil v nemocnici. Vodiči motocyklov patria medzi najzraniteľnejších účastníkov cestnej premávky, pretože pri zrážke s vozidlom ťahajú vždy za kratší koniec. Prípadná zrážka a následný pad na zem končí u motocyklistov častokrát fatálne. Niektorí vodiči by si preto mali uvedomiť, že nie sú na cestách sami. Si myslím, že mali by sme byť viacej viditeľní. Ešte auto má 4 kolesa, ale toto 2. Polícia preto radí, aby vodiči boli na cestách obozretnejší a hlavne dávali na seba pozor. Stotožňujú sa s ňou aj organizátori motozrazu, pre ktorých je rovnako dôležitá bezpečnosť účastníkov. Máme trvalo uzatvorený areál, apelujeme na vodičov, robíme rôzne zábrany. Myslite na možné následky nehôd, zranenia, škody na majetku a smrť. Andrea Točená, televízia JOJ.